Bol štvrtok a išli sme na audiovizuálny odbor. Keď sme tam prišli, tak sme počkali môjho brata a začali sme si čítať text. Všetci ho normálne prečítali, ale keď prišiel rad na mňa, tak som začal čudne kašľať a nechápal som, čo sa deje. Zrazu všetci spolužiaci z audio sa začali z toho smiať. Začal som byť z toho nervózny a keď sa smiali ďalej, začal som plakať. Potom ku mne podišla pani učiteľka a spolu sme vyšli na chodbu. Tam som sa aj zveril so svojím problémom. Pochopila ma a povedala, že ostatok prečíta ona. Dodala, že keď chcem ešte sem zostať sám, tak môžem, a išla naspäť do triedy. O pár minút som sa tam vrátil aj ja a všetci sa mi ospravedlnili a mohli sme ďalej viesť hodinu. Keď máme nejaký problém, tak si ho nemáme nechávať pre seba, ale môžeme nejakému vhodnému človeku sa s ním zveriť. Jedného dňa som musel ísť na preventívnu prehliadku očí. Našťastie to nedopadlo až tak zle. Mal som iba okuliare. Myslel som si, že to nebude mať také zlé následky. Keď som prišiel do triedy, všetci sa mi smiali, že som okuliarník indický. Nevidel som, prečo sa mi smiali. Možno mi len chýbal šiestý zmysel pre mňa. Možno som bol krásnejší ako oni, viac cool. Mať okuliare alebo strojček nie je vôbec žiadna hanba. Pomáha to zdraviu a tie moje sa mi veľmi páčia. Mať okuliare nie je vôbec žiadna hanba. Niekedy ma môj brat s jeho kamarátmi posielajú preč. Vyhodia ma z hry. Neexistujem pre nich. Tak to je skoro vždy. A potom som smutný a nudím sa. Ale z druhej strany to chápem, lebo niekedy chce byť iba on a jeho kamaráti. Naučím sa byť samostatný a niečo viem aj vydržať. Viem, že zostaneme bratia navždy a keď sa budeme potrebovať jeden druhého, pomôžeme si. Vždy budeme bratia, preto tu budeme pre seba. V škole vždy sa mi spolužiaci smiali a vyhrážali, že mám veľkú hlavu, že sa viem rýchlo nahnevať a vždycky, ak som nerobil, čo chceli, žalovali i klamali, aby som mal problém. Bol som kvôli tomu veľmi smutný. Potom som si ich nevšímal, nevystrajal, potom nemali čo na mňa žalovať. A keď klamali, nenahneval som sa. Nenechať sa vyprovokovať je častokrát rozumné riešenie. Keď som išiel zo záchoda do triedy, tak som stretol šiestakov. Keďže mám strojček, tak našli niečo, z čoho by sa mi mohli smiať. Á, máš krivé zuby, smiali sa mi. Zakričal som im, že keby neboli tupí, tak by vedeli, že strojček zuby opravuje. A vošiel som do triedy. Vôbec mi to neuškodilo, lebo som vedel, že nemajú pravdu. Ja budem mať čoskoro rovné zuby a oni ich budú mať krivé celý život. Za nič, čo je na mne, sa netreba hanbiť.